otázku, tam by som ťa zastavil, aby som vás nezmiatol. Pokojne by to mohol vykonávať v kúpeľoch. Takže tam ti, dám... Ale počkaj, teraz ty počkaj. Ale ja som sa opýtal nesprávne. Ja... A rád. Je to malé nie za veľa možnosť. Čiže dalo by sa povedať, že je to nejaká terapia? Áno, áno, áno. A my teda v zásade máme len nájsť názov tej terapie, hej? Mm-hmm. Keď si to tak ako jemne zhrniem. Je to zamerané na pohybový aparát? A. To znamená, že sa vykonávajú nejaké, nazvem to, cviky alebo pohyby. Aj, áno. A k tomu je dôležité, aby sa tam vyskytoval nejaký prístroj? Môže tam byť, priznám sa, že neviem, ale... Čiže fyzioterapeut pohybového aparátu. Áno, takto to beriem. Aký je rozdiel medzi fyzioterapeutom a fyzioterapeutom pohybového aparátu? Že toto je vyslovene pohybový terapeut, a nie fyzio. Čo robí fyzioterapeut podľa teba? Fyzioterapeut, ja teraz to... si ma normálne naštval, nie, ja sa nestáva často, takto. A toto je akože pakáreň úplná už. Ja ti to celé teraz budeme vysvetľovať, lebo nehádame fyzio. Nie, len proste chore. Hádame vyslovene disciplínu, ktorá sa zaoberá vyslovene pohybom. A čím sa zaoberá fyzioterapeut, mi povedz, prosím fyzioterapeut ťa. Fyzioterapeut sa zaoberá aj pohybom telom ako takým. Môže sa zaoberať rozhýbaním niektorých vecí, ale toto ide vyslovene o pohyb, Michal. Ale veď to je tiež pohyb, volá keď sa zhýbal. To kinezioterapia, to znamená, že nie fyzio, ale to má tento latinský názov. Ale Marek nám to porozpráva, pretože je to chlap, ktorý študoval vysokú školu telesnej výchovy a športu, kde práve toto sa študuje, alebo teda aj toto sa študuje. Marek, ale vysvetlite mu, upokojme Michala. Uhadol si. Nejde o to. Ja by som vás navštívila, kým mi to Branko dovolil. Že sa milimetričkujeme proste teraz. To je. Nie, len chcel som Šokovi povedať, že nehádame časti tela, ale funkcie tela. Mm-hmm. Ale OK, máme to. Dobre, poďme.